Anička, look at me. A venuj sa mi. TikTok je zaujímavejšie, ja viem. Môžeš ho vysmievať proste len? Vieš, čo som sa pýtala? Nie. Fakt smiešne? Dobre. Ja ti to želím vlasy a stále ťa môžem popáliť. Na silu zasmiala? Aby si aspoň nejakú reakciu mi dala? Dobre. Toto už bolo na silu smiech, Anička, ale... Malutuješ trošku? Áno? A ja teba, nechám ti hente to nedokončený vlas. Vieš, ak to bude vyzerať? Ako? Povedz mi, keď vieš, čo som sa pýtala. Neviem. Anička, vyhodí ti ten telefón do koša. Do koša. O čo je? Môžeš mať také vlasy? Aha. Keď si nebudeš česať, tak ťa prídem zbiť. Anička, počula si, čo som povedala? Áno. Čo? Nie. To už si robí srandu, ale... Ja nezapamätala si to. Koľko to bolo proste pred 3 sekundami. Anička, musí sa zostrihať proste. Pôjdeme Damianovi. Čože? Ale iba trošku. Zlata, vieš, čo som povedala? Nie. Tak pôjdeme proste len. Pôjdeme kaderníkovi a pekne si postrihne konce. Urá, to nepočula. Ty si ma počula? Áno. Čo som povedala? Ty môžeme k Damianovi. A čo tam sa spraví? Môžeme strihať konce. Ďakujem pekne, že si ma aspoň raz počúvala. Ja mám dať hlavu. Neviem, kam si ju dala, ja som ti ju takto nedala. Doma. Nebuď drzá. Ja som drzá. Vôbec. Taká mám na hlavu. Oči tak. Takto. Ostaň tak, nej sa. Ty keď sa mi inak otočíš s tou hlavou. Nepopál mi čelo. Popálím ti čelo. Au! Ale kde sa ťa popálila? Ty nehraj tu divadlo. Nehrám. Nie, vôbec, ty by si revala, keby ťa popálím. Ale nech sa, hlavne. Ja som múmia. Ty si múmia, ale budeš to mať aspoň dokonalé. Ďakujem pekne, si mi pomohla. Ukáž.